Riekanie. Dobre. Takže máme tu. Ja neviem, ak sa to ani hrá. Tuto si asi môžem zvoliť farbu. No ja si nechávam takúto. Asi takto. Aha. A to asi pôjdem po modrej, že? To čo je? Ja sa furt dávam do tejto, ja nechcem byť tučný jak prsa. Asi pôjdem skákať do tejto modrej. A tu je. Chcem mať hlavu, alebo nechcem mať hlavu? Nechcem mať hlavu. Ja som zvyknutý, že nechcem mať hlavu. Mne sa to páči aj na tých skinoch, akože ja nemám Robuxy, ešte som nemal nikdy Robuxy. Hej, ale na rodky budem mať Robuxy. Chcem takéto kalhoty, alebo random kalhoty, alebo gate. Dobre, gate, nie som v Česku. Random gačky. Gačky, nie som. Nie sú. Jejda, nie sú až tak zlé tie gačky. I prečo nemám tú farbu? Chcem toto tričko alebo random t-shirt. Dáme random t-shirt. Idem niekde na politiku alebo čo. Ale zatiaľ to vyzerá pekne, hej, nevyzerá to byť zlé. Ja som si teraz umýval hlavu, takže ju mám celú mokrú. This hair alebo random hair. Čo mi dalo za dlhé vlasy? Hej, nie sú až tak dlhé, ale nevyzerá to byť také zlé až. Parkour, Tari. Aj keď ako Tari ho nesledujem, ale asi ho odoberám, neviem. Neviem teraz, pozriem sa ešte potom niekedy. Tento má aký pekný skin, ale. Hej, ako má hlavu. Hej, toto určite. Ale jak sa to volalo? Prečítam. Tam sa jasne to ide. Core blocks. Bude mať nohu, alebo nebude mať, ale to vyzerá dobre. Nevyzerá to zle, ale vyzerá z nejakého asi anime, neviem. Tak. Čo je zas? Park, to až tam more. Takže, toto asi určite za Robuxy. To nebudeme. This, alebo máme random. Tu čo mám rozbité kulky? Som skoro spadol, ani by som to nechcel. Random head, this head, za Robuxy určite. Random. Tak ani nemám čapku. Ja som videl, lebo mama sa to tiež ešte hrá, že keď dám toto, tak si môžem toto climbnúť. Hej. Ľudia, to je dobré. A ja som rýchlejší. Aha. Ja som dement. To má spravedlňuje, to máme. Tak. Takže bum. Takže this šal, to je asi šal, že? Dáme random. Hej, som dievča alebo čo? Ja môžem ísť aj po dievčensku, no nie som decko. Decko! Dievča. Nie som dievča. Hej, akože trocha, ako vyzerám ako dievča. Určite random. Čo je za tašku? Hej, toto bude môj najhorší skin na svete. Ľudia. Tak.
Random hair, lebo no, to je lepšie, troška aspoň. To sa opakuje, alebo čo je? Ja ani raz som nespadol, ale že úplne dole nie. Ale neviem, tam je nejaká bariéra, či čo? Aby sa potom všetci neodpojovali. Random head, random t-shirt. Si head. Tak. Vyzerá dobre celkovo. Čo dostane, keď na toto? Aha, bude mi toto. Životy budú mi uberať. Asi toto. A to je ešte horšie ako predtým. To je vlastne úplne skoro ako to isté. Počkajte, teraz, my sme tu za chvíľku? Ja pôjdem, len to mám rýchlo. To ma ospravedlňuje. Počkaj, som úplne správne? Nemusím skakať. To radšej neskúš. Ja som nejaký divný. Ja idem naopak, ale to čo som spravil? Ja idem proste naopak. To čo je? Ty voko, ale co to je? Dobre. Random hair, random... Alebo... Asi toto. Asi toto fakt. Pridali mi okuliare, Ježiši Kriste. Tak. To má také šťastie. Toto sa mi ľudia tak dlho nestalo. Nie, že tejto, ale teraz sa mi to tak dlho nestalo. Chce mi to teraz stane, musím si tam dávať pozor. Tak, bum. To bolo na tomto, že no? Si musím dávať pozor. Tak. Tu kde som? Ukáž. Ja som akože nejaká známa celebrita, ako teraz. Kliknúť mi ako na to nejde. Takže si môžem dať konečne farbu. Yes. Takúto. Yes, takúto chcem. Ako to bude vyzerať na mňa? To je taká tá istá podľa mňa. Dáme si takúto, taká opálená. Hej, ľudia, ideme nie, to sa musí odomknúť, aha. Tak, dáme si restart. Čo je toto? Čo to je? Aha. Tu by mohlo video aj skončiť. Keď sa vám toto video ľúbilo, dajte like a odber a